Tak ale počúvaj, máme naozaj vážny problém. Ak nám doteraz v tomto meste bolo dobre, tak teraz pre nás začínajú zlé časy. Príde k nám kontrola. Čo? Ja vám zaručujem, že keď ho ja, moja osoba, vezme do parády, do týždňa bude zrelý do trupy. Ale veď na to musíme ísť s rozumom. Presne tak. Kdeže vraždiť? Čeho by sa nedalo ani nájsť? Chytro stane, Rík. Ako, Richtárik. Ja odpočúvam SMS-ky inakším vtákom ako si ty. Prosím vás o prepáčenie, vážený pán. Chlesták, kartovný chlesták z Bratislavy. Z Bratislavy. Len sa nehnevajte na mňa, trpím z lásky, len mi svoje srdce dajte, odložme si masky, poboskám vaše čelo, Bože, to je. Len sa nehnevajte na mňa, trpím z lásky, len mi svoje srdce dajte, odložme si masky, poboskám vaše čelo, Bože, to je.